RTVS. Aj lietajúce drony dnes pomáhajú niektorým farmárom pri starostlivosti o plodiny. Na slovenský trh sa postupne dostávajú aj nové biologické produkty. Oproti farmárom zo západu sme však pri zavádzaní takýchto noviniek len na začiatku. Dron z výšky 10 metrov nad zemou každých 7 metrov automaticky zhadzuje jednu kapsulu s larvou biologického predátora, ktorý má ochrániť kukuricu pred škodcami. Po aplikácii z týchto kapsul začnú vylietávať vyliahnuté osičky, ktoré kladú vajíčka do lariev škodcu, ktorý je v kukurici. Volá sa výjačka kukuričná. Čiže tým pádom biologický predátor bez akejkoľvek nutnosti chemického postreku dokáže zlikvidovať škodcu, ktorý je v kukurici. Do zásobníka sa zmestí asi 1000 takýchto kapsúl a za vhodných podmienok dokáže dron za pol hodinu pokryť asi 10 hektárov plochy. Hoci je takýto spôsob aplikácie efektívnejší, na Slovensku sa zatiaľ nevyužíva. Na takéto služby si totiž družstvá musia zaplatiť licencovaných prevádzkovateľov dronov. U nás je veľký problém legislatíva, ktorá tomu bráni a bráni aj využívaniu dronov v poľnohospodárstve, lebo je to veľmi komplikovaný proces povoľovania. Na Slovensku sa drony používajú v poľnohospodárstve zatiaľ len na snímanie plochy, vďaka čomu sa dajú zistiť prípadné problémy či výskyt škodcov v plodinách. Ako náhle nám tá fotocitlivá kamera ukázala, kde je ten nábeh tej choroby, viac menej na tom poraste vyšší, tak tam sme dali tú účinnú látku. Takýmto spôsobom sme likvidovali napríklad aj kohutíka pšenici. Nie je to úplne jednoduché nahradiť hneď biologickým produktom nejakú konvenčnú chémiu, ale pomaličky postupne sa snažíme komunikovať s našimi farmármi a vysvetľovať im, že sú určité iné spôsoby účinnosti týchto produktov, byť sú možno trošku drahšie. Na Slovensku to je veľmi ďaleká hodba budúcnosti. Keď to zlacne, tak možno o tom budú rozmýšľať aj tí ľudia. Ja si myslím, že biologická metóda ochrany úplne nenahradí chemickú, pretože chemická je predsa účinnejšia. Biologická metóda sa však u nás do praxe dostáva pomaly. Bez dronov farmári kapsuly rozmiestňujú po poli manuálne. V slovenskom poľnohospodárstve teda zatiaľ vedie tradičná forma postreku dýzami. Tie novšie pomáhajú farmárom eliminovať úlet pesticídov do ovzdušia. Dáša Hodálová, RTVS.